Koľko peňazí vlastne potrebuješ na online reklamu, aby mala reálny zmysel? Či sa bavíme o 100 eurách mesačne, o 500 eurách mesačne, alebo už o rozpočtoch v tisícoch. A prečo niekomu dokáže reklama fungovať aj s relatívne malým rozpočtom, zatiaľ čo iný dokáže spáliť tisíce eur na konci mesiaca, nemá absolútne žiadny výsledok, žiadne objednávky a ostáva mu len pocit frustrácie. Moje meno je Peter Kudlej a som majiteľ agentúry Venalicium, kde pomáhame klientom raz v online prostredí. V tomto videu ti poviem reálne čísla z praxe, nie z teórie, z nejakých kurzov a hlavne ti vysvetlím, kedy má online reklama skutočný zmysel pre tvoj biznis a kedy je to len vyhadzovanie peňazí bez reálneho efektu. Začnime jednou dôležitou vecou, ktorú si veľa firiem vôbec neuvedomuje. Otázka, koľko peňazí potrebujem na reklamu, je sama o sebe zle položená, pretože v nej chýba kontext. Správna otázka totiž neznie, koľko mám minúť, ale koľko peňazí potrebujem na to, aby som dokázal získať dostatok dát a robiť na ich základe rozumné rozhodnutia. Online reklama totiž nie je automat na peniaze, kam niečo hodíš a niečo ti vypadne. Je to systém, ktorý potrebuje čas, testovanie, porovnávanie a dáta. Bez toho, aby si mu dal priestor sa učiť a vyvíjať, nemôže dlhodobo fungovať ani prinášať stabilné výsledky. Veľmi často počúvam vetu: dám tam len malý rozpočet, vyskúšam si to a aspoň nič neriskujem. Lenže realita z praxe je často presne opačná. Príliš malý rozpočet znamená málo dát, extrémne pomalé učenie algoritmov a v konečnom dôsledku žiadne relevantné závery, z ktorých by sa dalo niečo vyhodnotiť alebo zlepšiť. Firmy sa snažia ísť na tzv. Bezpečný rozpočet, aby ich to finančne nebolelo, ale v praxi je tento rozpočet veľmi nedostačujúci a len predĺžuje frustráciu z toho, že reklama vraj nefunguje, hoci v skutočnosti jej ani nebola daná šanca. Poďme si povedať konkrétne čísla z praxe. Ak sa bavíme o lokálnom biznise alebo menšej službe, tak absolútne minimum, s ktorým sa už dá reálne pracovať a niečo vyhodnocovať, je zvyčajne okolo 500 eur mesačne na reklamu. Nie preto, že by to bola nejaká magická hranica, ale preto, že pri tomto rozpočte už vieš nazbierať prvé dáta, otestovať viac kreatív, viac textov a zistiť, čo má a čo nemá zmysel ďalej rozvíjať. Pri e-shopoch, výrazne konkurenčnejších segmentoch, sa však veľmi často bavíme o rozpočtoch od 1500 eur mesačne a vyššie. Pod touto hranicou je dnes v mnohých segmentoch extrémne ťažké sa presadiť. A dôležité je zdôrazniť, že v týchto sumách rátam len reklamný kredit do nástrojov, nie prácu agentúry alebo špecialistov. Reklamné systémy ako Google Ads alebo Meta fungujú čisto na dátach. Ak máš málo klikov, málo konverzií a málo interakcií, systém sa jednoducho nemá z čoho učiť a optimalizovať. Výsledkom sú kolísavé kampane, nestabilné čísla a pocit, že reklama jeden týždeň ide a ďalší týždeň vôbec. V skutočnosti však veľmi často nejde o to, že by reklama nefungovala, ale o to, že nikdy nedostala základný priestor na to, aby vôbec mohla fungovať. Ďalšia vec, ktorú musím povedať úplne otvorene, je to, že rozpočet nie je len o samotnej reklame. Ak nemáš kvalitný web, nemáš správne nastavené meranie a nemáš jasnú ponuku, tak ti nepomôže ani 10 000 eur mesačne. Reklama totiž zosilňuje to, čo už v biznise máš. Buď niečo je dobré, alebo niečo zlé. A čím viac peňazí do nej dáš, tak tým rýchlejšie ti túto realitu jasne ukáže. Aby som bol férový, menší rozpočet vie dávať zmysel vtedy, keď máš veľmi úzku cieľovku, jasnú silnú ponuku, ideš po konkrétnom probléme a presne vieš, čo chceš testovať. V takom prípade ti aj menší rozpočet dokáže dať odpovede, ktoré potrebuješ pre ďalšie rozhodnutia. Stále však platí jedna zásadná vec. Nejde o to, koľko minieš, ale či z tohto vieš urobiť správne rozhodnutia do budúcna. Ak si máš z tohto videa zapamätať jednu jedinú vec, tak túto. Online reklama má zmysel až vtedy, keď máš rozpočet, ktorý ti dovolí zbierať dáta, robiť na ich základe rozhodnutia. Príliš malý rozpočet nie je opatrnosť. Veľmi často je to len strata času a energie. Ak podnikáš a riešiš otázku, koľko peňazí máš dať do online reklamy, pokojne mi napíš a pozrieme sa na to reálne podľa tvojho konkrétneho biznisu a situácie. Ak sa ti video páčilo, niečo nové si sa dozvedel, tak daj like, poprípade odber na môj kanál.